need to know who I am. Spomínate si, čo ste robili včera? Že nie? Blbé, čo? Hlavný hrdina novej point and click adventúry od Pendulo Studios si nespomína ani na to, čo robil celý svoj doterajší život. A vy okrem toho, že musíte zistiť, kto je, odkiaľ ide a kam smeruje, potrebujete odhaliť aj neznámeho sadistického vraha bezdomovcov. Aby toho nebolo málo, všetko smeruje k dávnemu satanistickému kultu, ktorého znak máte vypálený na ruke a je to nadlhšie, nenúďte ma pokračovať. Táto hra je plná tzv. Mozgových výplachov. Nič nie je také, ako sa na začiatku zdá, a dejových zvratov je tu viac ako v argentínskej telenovele. Garantujem vám, že keby mal tento titul o čosi dlhšiu hernú dobu a o jeden dejový zvrat viac, váš mozog by sa rozprskol na malé kúsočky, ktoré by sa na stenách vašej izby od strachu tvárili, že s vami nemajú nič spoločné. Skrátka, príbeh vážne stojí za to, pointa je naozaj nečakaná a to je v adventúre asi tá najpodstatnejšia vec. Náročnosť úloh a jednotlivých hádaniek nie je práve vysoká. Niekedy sa stane, že sa niekde na chvíľku zaseknete, ale v tom vám vždy pomôže šikovná ikonka na zobrazenie hotspotov. A ak nestačí ani to, žiarovka vám presne napovie, čo robiť ďalej, až občas zapochybujete o výške svojho IQ. Trochu nešťastne riešené používanie vecí, kedy musíte nad predmetom v inventári dlho držať tlačidlo myši, aby ste ho vôbec vzali do ruky. Dosť to zdržuje a nie vždy to aj funguje. Dialógy, hlavné ťažisko príbehu, sú napísané skvele. Sprevádza ich profesionálny dubbing snáď až na niektoré momenty. Samozrejmosťou sú strelené vtipy, ktoré tu však nenájdeme až tak často, ako sme v tituloch od Pendulo Studios zvyknutí. Predsa len atmosféra hry je o mnoho ponurejšia a to sa podpísalo aj na podstatne nižšej dávke humoru. Hudobné a zvukové podfarbenie je na vysokej úrovni a skvele dotvára atmosféru jednotlivých lokalít. Grafika si drží komiksový štýl typický pre adventúry od Pendula. Niektorých poteší akási pseudomožnosť voľby pri zakončovaní príbehu, tá však nemá na znovuhrateľnosť zásadný vplyv. Celá hra sa dá prejsť za niekoľko hodín, čo zamrzí, pretože my, ostrieľaní adventuristi, si svoje mozgy radi nechávame sušiť na stenách miestnosti. A ide aj o cenu. Tejto adventúre by určite neuškodilo ani viac animovaných cutscén, zvlášť v napínavých častiach, ale hra si bohužiaľ drží svoj komiksový štýl aj v tejto oblasti. Príbeh je každopádne úžasný a ak vám neprekáža krátka herná doba, počkajte si na českú verziu, ktorá by sa mala objaviť v našich obchodoch. Za tým Indiana dávame 80% a ja pridávam ešte 2 za použitie slova Bratislava v závere hry.